Slovenský premiér Robert Fico sa po neúspešnom atentáte prvýkrát objavil na verejnosti. Fico predniesol prejav na verejnom podujatí v hlavnom meste Bratislava. Bol 4-krát postrelený, keď po májovom rokovaní vlády vítal podporovateľov. Jeho útočník teraz čelí obvineniam z terorizmu. Fico, ktorý bol premiérom už 4-krát, sa vrátil k moci po víťazstve vo voľbách minulý september. Vzácni hostia, drahé Slovenky a drahí Slováci, svätého Cyrila a Metoda vrátime tam, kam patria, sem na Deví. A preto som veľmi rád, myslím si, že sa všetci musíme zamyslieť nad tým, čo sa dnes deje na Slovensku a čo sa dnes deje v Európe. My sme dokonca kritizovaní aj za to, že máme jednoznačný názor na potrebu mierového riešenia vojnového konfliktu na Ukrajine. Mimochodom, prepáčte mi za úprimnosť, chcem vysloviť obdiv maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi za to, že neváhal a išiel aj do Kyjeva, aj do Moskvy. Keby mi to môj zdravotný stav umožňoval, veľmi rád by som sa k nemu pripojil. Mierových rokovaní, mierových iniciatív nie je, opakujem, nie je nikdy dosť.